Ahojte priatelia, je 16:27. Momentálne som na ceste ku kinu, kde ma čaká Kiči. Dnes hráme zábavu v obci Vechec, takže ideme na to. Čau. Však o 30 máme stredávku. Nech je po tvojom. Hudba pekne hrá, noc sa rozbieha. Každá dobrá myšlienka v nás dnes dozrieva. Spolu v jednom rytme srdce nám bije. Táto chvíľa radosti v nás tichučko žije. Hraj muzika, hraj, nech sa každý smeje. Dnes je Ahojky, Čaute. takže my sme už vyrazili zo Svidníka, sme momentálne, kde tu sme? Hanušovce nad Topľou. Ideme ešte po Patrika a vidíme sa dnes večer v obci Vechec. Čo? Idem za kola. Pojade. Čaute, čaute, hlasíme sa vám po 6 týždňoch. Ahoj, dnes 6.4.2026. Dnes je 5. Pardon, 6.13. jakého dneska? 13.9. 5. je dnes. 5.4. To je jedno, 5.4. veľkonočná zábava Vechec. Tešíme sa na vás, ideme k vám, nech sa páči. A kto beťar na valane, keď znie ja, kto vystrelí z revolvera, keď znie ja, hej! Postavím še štyrom pecom šandárom, ja še volám bardiovským beťarom. Postavím še štyrom pecom šandárom, ja še volám bardiovským beťarom. Ahojte, tešíme sa na vás. Papušík. Servus, nazdar, ahoj. Čaute. Patrik, nepozdravil si sa. Tam choď rovno, pre Boha, však nie tu. Ale však som Slonávka. A čo? Preskočíme? Pozor, kameru. Spadneš. Milí priatelia, vítame vás. Welcome to Vechec, milí priatelia, my sme už tu. Takže tešíme sa na vás o 20.00, začíname pesničkou Oj na hory tri topoly. Poďme na to, čaute, tešíme sa. Také pohostenie. Všetko je Také pohostenie sme ešte na zabave asi nemali. Takže ďakujeme veľmi pekne. My ďakujeme veľmi pekne. Čujce cigáne, medial hraje, všetké se šmiali, názov.
krásne ženy máme radi. Veľmi. A víno a krásne ženy má tak rád. Takže dnes ukazujeme všetkým, že ste najlepšie vyššie hore! A ričí tančí. Dobrý som chlapec, volajú na mňa piči. Chodím na svadby a zábavy mňa to tak baví. Som chlapov na čo byči, nevreba piči. Udáme soky na vodove, veľa čaký dám. Veď ja sa